Vážené dámy, vážení páni, milé deti, vitajte na vianočnom koncerte US Steel Košice. Vianoce sú zrejme najpríjemnejšie, najkrajšie sviatky v roku. Chceme ich prežiť so svojimi blízkymi, užívať si pokoj a pohodu. A my veríme, že tento koncert spríjemní predvianočné chvíle vám všetkým, ktorí ste prišli do Štátneho divadla v Košiciach a rovnako tak aj divákom RTVS pri televíznych obrazovkách. K Vianociam samozrejme patria aj nádherné melódie. O tie úvodné sa postaral orchester a zbor opery Štátneho divadla Košice. Vianočný koncert je už tradične vyvrcholením celoročných charitatívnych aktivít spoločnosti US Steel Košice, jej zamestnancov, aj zamestnancov dcérskych spoločností. O týchto aktivitách a projektoch vás budeme postupne informovať. Teraz mi dovolte pozvať k mikrofónu nášho hostiteľa, prezidenta spoločnosti US Steel Košice, pána Jamesa Bruna. Welcome to all of our guests, colleagues, families, and friends. Let me start by wishing you a wonderful holiday season, and I hope you all enjoy this wonderful evening. This event represents the culmination of our annual charity activities of US Steel. I would like to stress that there are numerous people, my colleagues, which are our company employees, who support the many charity events organized by US Steel along with the company. I am indeed very proud of my colleagues who help others, including those who are not as fortunate and face many problems in their lives. Our company and our many colleagues have been contributing in the form of traditional year-end fundraising for an unbelievable 15 years, supporting healthcare facilities and organizations taking care of seriously ill children and adults. Dear guests, I'm very much looking forward to this evening tonight. Please enjoy this wonderful Christmas concert. Dámy a páni, na scénu teraz pozývam mladú, talentovanú speváčku, Košičanku. Mnohí z vás ju vraj veľmi dobre poznáte, pretože Dorota Totová vystupovala na mnohých firemných podujatiach spoločnosti US Steel Košice už od útleho detstva. Dámy a páni, Doris. Mŕtvi budú žiť, hluší uslyší.
Ďakujem a želám šťastné, krásne a veselé Vianoce. Milí hostia, teraz si predstavíme prvý zo zaujímavých charitatívnych projektov. Zamestnanci spoločnosti US Steel Košice sa celoročne venujú deťom z detských domovov a mladým ľuďom z domovov na polceste. Medzi domovákmi a oceliármi tak vznikajú naozaj krásne, dlhotrvajúce priateľstvá. Treba tiež povedať, že deti v detských domovoch sú za každú pozornosť nesmierne vďačné. A rovnako tak mladí ľudia, najmä tí, ktorí už po dovršení dospelosti musia detské domovy opustiť a sú často odkazaní naozaj sami na seba. V tom lepšom prípade ich prechodnou stanicou je domov na polceste. Poďme teraz s kamerou spoločne nahliadnúť do ich života. Mám 24 rokov, býval som v detskom domove Snina. Momentálne bývam v domove na polceste v Košiciach. Mám vyštudované konzervatórium a venujem sa v rôznym aktivitám, ako sú dobrovoľníctvo, pomáhať deťom, ľuďom, ktorí to naozaj sú ťažko stiahnuť v živote a podobne. Našiel som si prácu a som rád, že môžem robiť a že sa môžem venovať vo svojom voľnom čase svojim aktivitám. Myslím si, že domov na polceste je fakt takým mostíkom odrazovým. A nemá by tam človek 20 rokov, 30 rokov, fakt len krátku dobu na to, aby naozaj pochopil, o čom je ten život, lebo každý mladý človek, to je jedno, či je z domova, alebo z rodiny, alebo podobne, chce mať vlastné bývanie, chce sa vraciať niekde, kde je naozaj pre ňoho domov domovom. Som býval, hej, prvaj na charite, hej, teda na Bosákovej. A potom som s jednou pani, ktorú poznám už asi 6 roky, to je jedna podnikateľka jednoho Bystra, no tak ona mi veľmi pomohla, našla toto zariadenie, kde teraz bývam momentálne domov na polceste. Mojím takým motivom, snom je, že ísť ešte študovať to, čo som veľmi aj niekedy si chcel, hej, že kuchár, pekár alebo niečo také. Viem variť koložvárskú kapustu, zapekané cestoviny so sírom, zapekané zemiaky, plácky, polievky, šošovicu, teda privárok, fašírky a také veci. V predvianočnom období darovala spoločnosť US Steel Košice prostredníctvom svojej nadácie finančnú podporu nielen detským domovom, ale aj domu na polceste v Košiciach, ktorom našli svoj prechodný domov aj Rudo a Roman. Ak sa chce mladý človek postaviť na vlastné nohy, nevyhnutnosťou je trvalá práca, pravidelný a stabilný príjem. Pre mladých ľudí, ktorí vyrastali bez rodinného zázemia, nie je štart do života vôbec ľahký. Minulý rok som sa zúčastnil na vianočnom koncerte, kde ma zaujala hlavne tá pasáž o domov na polceste, ako chovanci, ktorí do vyššia dospelo sa dostávajú do života. A v tej súvislosti, keď sme tú skutočnosť zobrali s kolegyňami na vonkajších vzťahoch, tak nás napadla taká myšlienka, aby sme tým chovancom poskytli prácu v US Steele. Myslím si, že keby sme poskytli takým deťom, alebo teda už v podstate dospelým prácu, dostali by takú ďalšiu oporu v živote. Okrem toho, že majú to bývanie na tom, v tom domov na polceste, tak môžu mať aj stabilnú prácu. A to je v tomto prípade veľmi dôležité, pretože vtedy sa tí ľudia veľmi dobre vedia začleniť do spoločnosti a majú naozaj stabilné zázemie. Skvelý nápad sa napokon riaditeľovi podarilo aj realizovať. Výsledkom je, že dvaja šikovní mladí chlapci našli uplatnenie v spoločnosti US Steel Košice. Naučiť sa tieto predpisy, to vlastne z začiatku bolo ťažké, ale jak som išiel už do terénu, tak to bolo časom ľahšie a ľahšie. Teraz už
to nepovažujem za ťažké. Tá robota sa mi páči. Je taká, že pri ktorej treba rozmýšľať, že nie je jednotvárna. Momentálne pracujem na divízny závod, je koksovňa. Tu na vedľa mňa je môj aj kolega v podstate z US Steelu, aj môj spolubývajúci. Hľadali sme si podnajom, aj nakoniec sme ho našli. Naša robota sa nám páči tu na a je to určite o tej zodpovednosti. Vážení diváci, spoločnosť US Steel Košice podporuje detské domovy na východnom Slovensku už od svojho príchodu do Košíc, teda celých 18 rokov. O niečo neskôr k tomu pribudli aj domovy na polceste. Ako som už povedala, venujú im pozornosť naozaj celoročne, no ale pred Vianocami samozrejme osobitne. Kupujú im totiž vianočné darčeky, veľmi konkrétne, veľmi adresné. Ak sa pýtate, ako je to možné, deti a mladí ľudia si na svoje kartičky prianí napíšu vianočné želanie. Tie potom zavesia na stromčeky, ktoré sú v US Steel Košice. Zamestnanci si ich môžu zobrať a splniť tak niekomu vianočný sen. To je naozaj krásne, ale okrem darčekov pomáha spoločnosť US Steel Košice aj finančne. A v tomto roku podporila domov na polceste v Košiciach a detský domov v Podolinci a tiež detský domov na Uralskej ulici v Košiciach krásnou sumou 17 000 eur a to si zaslúži váš potlesk. No a potlesk si odložte aj pre nasledujúcu interpretku, krásnu speváčku, dámy a páni, Katarína Knechtová. Dušu blázna, čo stále hľadá. Nechcem tu stáť, len na jednom mieste. Ak túžiš lietať, riskuj pád.
že v tom nie si sám. Veľmi, veľmi pekne. Nezabúdaj, že v tom nie si sám, dospievala Katka Knechtová a my poďme k projektu, ktorý má veľmi podobný názov a volá sa Sme s vami v pravý čas. Je to projekt spoločnosti US Steel Košice, ktorý vznikol pred 7 rokmi a jeho cieľom je podporovať rodiny, ktoré sa ocitli v ťažkej životnej situácii nie vlastnou vinou. Tieto rodiny každoročne podporujú sumou 2000 eur, čo nie je málo. Aj v tomto roku bolo do projektu zaradených 10 rodín, ale nejde len o peniaze. Ide o to priniesť do týchto rodín príjemné chvíle, radosť, úsmev. A preto ich pozývajú na firemné podujatia spoločnosti US Steel Košice, ale organizujú aj špeciálne aktivity len pre ne. Poďme sa s niektorými zoznámiť. Do projektu Sme s vami v pravý čas je každý rok zapojených 10 rodín. Ich životné cesty a osudy sú rôzne. Dlhodobá nemoc, strata najbližšieho človeka, vážne choré dieťa. Nebohý manžel Igor pracoval v US Steel Košice. US Steel nás vybral, vlastne zaradil do tohto projektu. Mám 13-ročného chlapca a 10-ročnú dceru Martinku. Taký skrytý talent sme asi objavili v nej. V decembri tak si začala sama spievať a takto sme navštívili aj umeleckú školu v Valalikoch a začína chodiť tam do školy. A syn má rád šport, bicyklovanie, korčulovanie a myslím, že nebohý manžel by sa z Martinky aj z Martina určite tešil a určite sa na nás hora pozerá. A že sú deti pani Rajsovej naozaj veľmi šikovné, o tom sa presvedčili aj hostia tohtoročnej oslavy amerického sviatku Dňa nezávislosti. Martinka sa postavila na javisko a svojím spevom si okamžite získala srdcia všetkých prítomných. Účasť v projekte pomôže rodinám nielen finančne. Na nezaplatenie je určite starostlivosť a pozornosť, ktorej sa im v priebehu roka či dvoch dostáva. Prvé stretnutie rodín zaradených do projektu Sme s vami v pravý čas 2019 sa uskutočnilo začiatkom novembra. Aj deti z rodín zaradených do tohto projektu dostali na stretnutí kartičky vianočných prianí. Nájsť si pod stromčekom vysnívané darčeky budú môcť vďaka oceliarom, pre ktorých sa už stalo samozrejmosťou obdarovať na Vianoce nielen svoje vlastné deti. Deti sa potešia z darčekov a rodičom určite pomôže vyriešiť najpálčivejšie problémy finančná podpora, ktorú dostanú od nadácie US Steel Košice. Pomáhať kolegom, ktorí sa nie vlastnou vinou ocitli v ťažkej životnej situácii, určite má zmysel. As you know, US Steel has now been part of the community here for approximately 18 years. Our employees work hard every day. We encourage them to work safely, work productively. And they do that for us as a company, which allows us to be a good, profitable company. What that allows us to do is to be good corporate citizens. It allows us to host special events, such as the one we're participating in here. It allows us to give back to the community. Chcel by som sa poďakovať za pozvanie do projektu aj za finančnú odmenu
a teším sa na ďalšie podujatia so svojou rodinou, svojimi deťmi. V projekte Sme s vami v pravý čas 2019 sú zaradené tieto rodiny. Dámy a páni, videli ste aj silný príbeh rodiny Rajsovcov. Martinka sa vám o malú chvíľočku predstaví aj tu na scéne. Vybrala si pesničku, ktorá pôvodne pochádza zo slovenskej opery Eugena Suchoňa Krútňava, ale deti ju oveľa viac poznajú z rozprávky o Perimbabe. Páslo dievča Pávy vám zaspieva Martinka Rajsová a zatlieskajte jej. Rozprávky k Vianociam jednoducho neodmysliteľne patria. Pripomenuli sme si teda Perimbabu s Martinkou a príde opäť mladý umelec, ktorý sa paradoxne najskôr stal známym vo svete. No a v tomto roku konečne zavítal na turné aj na Slovensko. Dámy a páni, vynikajúci huslista Filip Jančík.
Priatelia, vy, ktorí ste prišli do štátneho divadla v Košiciach, ste sa určite zapojili do niektorého z charitatívnych projektov spoločnosti US Steel Košice. Buď ste si z vianočného stromčeka zobrali kartičku priani a splnili ste niekomu jeho vianočný sen, alebo ste investovali svoj čas, svoju energiu do prípravy niektorého z charitatívnych podujatí. Za to ste si za dobrovoľnú sumu mohli kúpiť vstupenku na dnešný koncert. Organizátori sa rozhodli, že celú túto sumu venujú občianskému združeniu Priatelia sluchovo postihnutých detí z Prešova. Ja viem, že teraz vás najviac zaujíma, koľko ste toho vyzbierali, ale ešte predtým sa pozrime, ako tieto darované peniaze pomôžu deťom. Občianske združenie Priatelia sluchovo postihnutých detí v Prešove má za sebou už 26. rok svojej aktívnej činnosti. Hlavným cieľom, poslaním občianskeho združenia je podpora sluchovo a rečovo postihnutých detí, ku ktorým sa v posledných rokoch pridali aj deti s kochlárnymi implantátmi, ktorí sa vzdelávajú na Spojenej škole Pavla Sabaduša v Prešove. Finančné prostriedky vyzbierané zo vstupného tu na tomto vianočnom benefičnom koncerte by sme rádi využili predovšetkým na zakúpenie špeciálnych batérií a príslušenstva do načúvacích aparátov a kochlárnych implantátov, predovšetkým pre deti, ktoré pochádzajú zo sociálne slabších rodín. Taktiež by sme rádi pre naše deti so sluchovým postihnutím zakúpili vizualizér a svetelný zvonček, aj edukačný program a logopedický program, ktorý pomôže deťom rozvíjať ich komunikačné schopnosti. Týmto by som sa chcela poďakovať všetkým vám zúčastneným na tomto benefičnom koncerte, ktorý ste prispeli nášmu občianskému združeniu a týmto spôsobom ste našim deťom pripravili nádherný vianočný darček. Ďakujeme. Predsedničku občianskeho združenia Priatelia sluchovo postihnutých detí pani Andreu Muličákovú, ktorú ste videli, teraz pozývame aj na scénu. Dobrý večer. A spolu s ňou... prichádza za divákov dnešného koncertu pani Viera Štefanovová a tá by mala prinášať so sebou aj symbolický šek. Ten je zatiaľ otočený opačným smerom, ale ja už sa teda idem pýtať, koľkože sa to podarilo vyzbierať divákom, ktorí sedia tu v štátnom divadle v Košiciach. Vážená pani predsednička, dovolte mi, aby som vám za nás divákov dnešného vianočného koncertu odovzala tento symbolický šek v hodnote 3860 eur. Wow, nádherná suma. Ja tu vidím až slzičky v očiach, tuším. No, ja som veľmi dojatá a prekvapená z tejto nádhernej sumy, ako určite nikto z nás nečakal, že tá suma bude až taká vysoká. Mám obrovskú radosť a naozaj som dojatá. Ako sami vidíte, tieto aktivity a akcie majú veľký zmysel, pretože mnohokrát sa malými činmi podarí dosiahnuť naozaj veľké veci. Ešte raz veľké, obrovské ďakujem naozaj. Ďakujeme pekne, ďakujeme dámy. Umelca, ktorý teraz príde, rozhodne netreba ako speváka predstavovať, ale keďže dnešný večer sa točí okolo detí, tak si dovolím pripomenúť to, čo zrejme tiež viete, že sa v tomto roku stal dvojnásobným otcom a bude teda spolu so svojimi dvojčkami prežívať prvé Vianoce. Dámy a páni, Peter Cmorík. Buď zdravý, krásny, bohatý, priložia k tomu múdre rady,
no žiaden návod neplatí. Neistota je hlavnou z istot, pred tebou toľko rôznych ciest. Nemôžeš žiť najprv na nečisto, a na čisto žiť je občas trest. Sú cesty, že sa nehneš z miesta. Sú aj také, čo sa krútia ako had. Možno sa stratíš na necestách, či pod klembami kolom nás. Môžeš byť hrdou, čiernou ovcou, či držať sa radšej válova, opísať hlúpo chyby otcov, no smieš aj začať odznova. Aj keď občas hlavu skloníš, chrbát nemaj na krivo, veď tu vlastne nejde o nič, ide iba o život. Krídla
sú skutočnosťou. Spoločnosť USTIL Košice zorganizovala koncoročné dobrovoľné zbierky pre vybrané zdravotnícke zariadenia na východnom Slovensku už 15-krát. A za ten čas sa jej podarilo vyzbierať a podporiť tie zdravotnícke zariadenia naozaj fantastickou sumou. Počúvajte, 1 421 000 eur. Wow, úžasné. V tomto roku sa zamestnanci a vedenie spoločnosti spolu s nadáciou rozhodli podporiť detskú fakultnú nemocnicu v Košiciach, konkrétne oddelenie ORL. A skôr ako začneme rozdávať symbolické šeky, poďme sa opäť pozrieť, ako tieto prostriedky deťom pomôžu. A možno im pomôžu aj k tomu, aby si už v blízkej budúcnosti mohli vypočuť taký nádherný koncert, ako je ten dnešný. Oddelenie ORL Detskej fakultnej nemocnice v Košiciach sa zaoberá chirurgickou liečbou, operáciami ucha, prínosových dutín, štítnej žľazy, ale aj nádorovými ochoreniami. Spolu s ambulanciou ošetrí viac ako 10 000 detí ročne. V tejto práci je dôležitá súhra celého tímu lekárov, logopédov, psychológov, ktoré sa zaoberajú týmto dieťaťom a vedú ho vo vývoji a sleduje jeho vývoj, či je správny, či je dostatočne, či adekvátny jeho poruche sluchu, či nastavenie načúvacích aparátov je v poriadku, či zodpovedá jeho strate. Deti prichádzajú k nám a potrebujú takúto starostlivosť predovšetkým v priestore, ktorý je pre nich priateľný, baby friendly, v podstate zodpovedá ich veku, hravosti. A vyšetrujeme, a najnovšou, jednou z najnovších metodík je vyšetrenie zrakovo posilnenou audiometriou alebo detskou audiometriou, audiometriou hrou v priestore, ktorý je zvukotesný a vybavený priestorovými reproduktormi, ktoré z jednotlivých smerov skúšajú a sledujú teda odpovede dieťaťa na zvukové podnety. Sme technologicky v podstate veľmi dobre vybavení, ale chýbajú nám práve tieto priestory, to znamená, ktoré sú zvukotesné a vybavené práve touto priestorovou šírením zvuku v priestore, ktorý je uzavretý a nevyrušuje dieťa ani personál pri vyšetrení a neskresľuje jeho odpovede. Doteraz deti za takýmto vyšetrením dochádzali do Bratislavy alebo do Brna. V podstate bolo ťažko dostupné pre košické deti a deti z nášho regiónu a chceme im poskytnúť starostlivosť v našom priestore s našim tímom skúsených lekárov, logopédov, psychológov, technikov, foniatrov na to, aby boli kvalitne ošetrení a mali primeranú starostlivosť od toho teda najmenšieho veku až po 19 rokov. A prichádza ten veľký moment, takže na scénu teraz pozývam zamestnankyňu USTIL Košice pani Zdenku Králikovú. Ďalej riaditeľku Detskej fakultnej nemocnice v Košiciach pani Ingrid Urbančíkovú a primára ORL pána Andreja Komana. Tak, pani Zdenka zatiaľ tajnostkársky drží tento šek naopak a teraz sa to dozvieme. Vážené dámy, vážení páni, pani riaditeľka, pán primár.
Dovolte mi, aby som v mene zamestnancov US Steel a dcérskych spoločností, ktorí sa zapojili do tradičnej charitatívnej zbierky, odovzdala vám tento symbolický šek na sumu 40 909,35 €. Úžasné, skvelé. Ale to ešte stále, vážení, nie je všetko, pretože v zákulisí už je pripravený prezident spoločnosti US Steel Košice, James Bruno, a možno nám niečo zaujímavé prezradí. Ladies and gentlemen, I am truly very proud of all of our employees for raising such a sum of money. Ms. Director, Chief Physician, I am very proud to present you with a doubling of the amount of money. I hope this does a lot for the children. Tak. Tak vidíme, že tá suma už v tejto chvíli je úžasná. Pán primár, pani riaditeľka, stále to nie je všetko. Dovolte, aby som v mene nadácie US Steel Košice teraz pozvala pani Melisu Bruno. Pán primár, skúsili ste to zrátať? Áno, je to úžasná suma, naozaj nádherná, výnimočná. Je to nádherný dar všetkých vás, pána prezidenta, pre deti, ktoré potrebujú pomoc. No. Ja vám to poviem, 122 728 €. Keby sme boli úplne presní, je tam ešte aj 5 centov, ale v zdravotníctve sa každý cent ráta. Blahoželáme. Takže ešte raz poďakovanie patrí všetkým tým, ktorí prispeli, nielen zamestnancom, ale aj zamestnancom dcérskych spoločností, poďakovanie vedeniu spoločnosti a samozrejme aj nadácii US Steel Košice. Ďakujeme. Dámy a páni, dnešný koncert sme začali veľkými vianočnými melódiami a takýmito melódiami ho aj ukončíme. Pozvem na scénu jednu nádhernú eterickú bytosť, speváčku, ktorá je napriek svojmu mladému veku na scéne našej pop music už 10 rokov. Je to mamina dvoch krásnych detičiek, dámy a páni, Mária Čírová. Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. May the Yuletide gay. From now on our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, that are near to us once more. Through the years we all will be together if the fates allow. And the shining stars up on the highest bough. And have yourself a merry little Christmas now. Thank you.
the years, we all will be together in the fate of love. Ctení hostia, dámy a páni, ďakujeme vám za pozornosť, želáme vám krásne, šťastné, spokojné, požehnané Vianoce a skôr ako sa rozlúčime, nechajme ešte zaznieť tichú noc. Majte sa krásne, pekný zvyšok večera a dovidenia o rok.
Jesus.